ďalší deň, ďalší luxusný autobus. Vítajte pri ďalšej africkej epizóde. Dneska sme mali z autobuse iba 3 hodiny, bolo to 6 hodín. Tak, poďme si nájsť ubytovanie. Mám toho dosť už týchto autobusov. V akom sme meste? Mašvingo. Mašvingo, no. A išli sme sa z mesta? Mutare. Mutare. Tak sme v meste Mašvingo. Plán bol taký, že skoro ráno vyrazíme, prídeme sem okolo obeda a pôjdeme do našej destinácie, lenže realita je taká, že je po 4. večer a naša destinácia odtiaľ to asi, ja neviem, ešte 40 km. Takže dneska nestíhame. Teraz sa musíme ísť niekde najesť a nájsť si autobus do našej destinácie. V Zimbabwe už sme celkovo 7 dní a za 7 dní sme neboli ani raz v normálnej reštaurácii. Tu sú všade iba fast foody. Je to veľký problém aj s normálnou reštauráciou. Takže vyzerá to tak, že dneska nás opäť fast food nemine. A najpopulárnejší, ktorý je na každom rohu, sa volá Chicken Inn. Tak tam aj teraz skončíme. Už vidíme všade reklamy. Zasa vyprážané kura. Každý boží deň. Najmenej, čo nám zatiaľ chutilo jesť, bolo v Bangladeži a na Filipínach. Ale Zimbabwe to prerazilo kvôli tým fast foodom. Vážne, my sa snažíme nájsť niečo lokálne, ale jednoducho všade fast foody. A keď nájdete nejakú lokálnu reštauráciu, tak vysmažané kúra a hranolky. Výber je tu vážne slabý, všetci to jedia iba kúra. Tak tu na opačnej strane máme Chicken Inn, Pizza Inn, Creamy Inn. To je na každom rohu to Zimbabwe a všetci to jedia a milujú. Je to aj najlacnejšie, čo sa týka stravy. A ako je vidieť, žiadna normálna reštaurácia na okolo, nič. Len tie fast foody. Našli sme si taxík, je nás 5, ale to samozrejme, že nebude fungovať. Musí nás byť minimálne 7, aby sme vyštartovali. My sme ešte nezažili jeden taxík v Afrike, kde by nás bolo 5 v aute. Všetko je minimálne 7 ľudí. Zatiaľ je nás tu 9. To podľa mňa nie je konečné číslo. Gin vypity, fľaška von oknom. Ježišmarja, no sa to naplňa. Už je nás 11. Tak je nás 12, vyrážame 30 km takto. Uvidíme, koľko to potrvá, dúfam, že to bude rýchlovka bez zastávok. OK. My sme v dedinke, ktorá sa volá Zimbabwe. No a jeden člen posádky bol v aute úplne na šrot a to bol pastor. Nám povedal, že nás tu okradnú, keď pôjdeme. Hello. Good, thank you. No, thank you. Že musíme si dať pozor, lebo nás tu okradnú. Ale to je taká blbosť, lebo zatiaľ v Zimbabwe sú všetci milí. Máme zatiaľ dobrú skúsenosť až na tých rangerov včera v Národnom parku. A hotely Zimbabwe riešime tak, že vôbec nepoužívame žiadnu apku ako Booking a neviem čo. Hello!
ale vždy najlepšie je cez Google Map, že si pozriete nejaké ubytovne a oni tam majú kontakt. A potom im napíšete na WhatsApp, že či majú voľnú izbu, koľko to stojí a tak sa dohodnete na cene. Booking to vôbec nefunguje. Na Slovensku popri ceste rastú orechy a tu čo raste? Tu raste avokádo, pozrite sa, aké obrovské. No. Pozrite, koľko avokáda. A na Slovensku je to veľmi drahé si kúpiť avokádu a tu všade to rastie. Moc sa tu toho neodohráva v tejto dedinke. Som zvedavý, kde budeme večerať a také veci robiť. Lebo však pozrite na to. My musíme ísť tadeto. By ma zaujímalo, či tu niekedy bol nejaký turista zo Slovenska alebo z Česka. Ale o tom asi pochybujem, ale možno áno, kto vie. Toto bolo najlacnejšie ubytovanie v tejto dedinke. Platíme $20 na noc, bez raňajok, bez všetkého. Tak to nejak vyzerá, obrovský dom. Sme tu úplne sami. Dokonca tu je aj pračka, prvá, ktorú vidíme v celej Afrike. Kuchyňa. A naša izba je tuto. Takáto malinka, to nám úplne stačí. Vedľa je záchod. Kúpeľka. Táto väčšia izba stojí $25 na noc. No v okolí, že nie je žiadna reštaurácia, ani obchod, že jediná reštaurácia je tam, kde sme vystúpili na taxíku, ale že tam nám neodporúčajú v žiadnom prípade jesť. Tak ideme do nejakého obchodu kúpiť si nejaké suroviny a niečo si navariť. To je naša jediná možnosť, ako prežiť 24 hodín v tejto dedinke. My sme sa vrátili z potravy na naše ubytovanie a opäť varíme špagety Zimbabwe, ktoré môžete poznať z nášho posledného vlogu. Pretože tu v obchodoch sa absolútne nič nedá zohnať. Tam máme opäť špagety, cibulu a rajčiny. Ale veľké plus, tu už máme aj olej a dokonca aj sol, aj nejaké korenie, takže dneska by to mohlo byť troška lepšie. Čo si myslíš, Lenka? Bude to na štýl špagety al arabiata bez chili. Akurát máme spln pri východe slnka. Dobré ránko prajeme, je niečo pred 6 ráno a my, čo sme nestihli včera, musíme stihnúť dneska. Hneď vám aj poviem, kam sa chystáme. Všetci poznáte egyptské pyramídy. Sú to najväčšie ruiny v celej Afrike. Ale čo vlastne nasleduje po nich? Druhé najväčšie ruiny v Afrike sú práve tu, kde sa nachádzame. Volá sa to Great Zimbabwe. Ideme sa tam pozrieť. Je to z tejto dedinky 5 km. Tak skúsime si nájsť nejaký odvoz, pretože takú diaľku kráčať sa nám nechce. Dúfame, že v nedeľu o 6 ráno nás tam niekto hodí. Zatiaľ všetci spia. Ale ten spln je krásny. Použité kondomy. Nikto tu má asi romantiku. Na tomto poli. Good morning. Tak odvoz máme, $2 k bráne. Chceli 4, ale to sa nám zdá veľa za 4 km. No Lenka, tak čo si to ideme presne pozrieť? Ideme si pozrieť Great Zimbabwe, ktoré kedysi v 11. až 15. storočí slúžilo ako obchodné centrum.
takže sa tu všeličo predávalo, chodili sem Indovia, Portugálci, takže to bolo také stredisko. Celý komplex vyzerá byť vážne obrovský, no a kým ešte nie je až taká extrémna horúčava, je to taký výhľad na celé okolie z kopca, to hore, tak si ideme ten ako prvý vyšplhať. Múzeum tu je. Parádne počasie teraz, že? Keby je takto celý deň vážne, to by bolo super. No, strašne veľa opic tu je, aj po stromoch skáču. Na túto hore ideme, na tento kopec. Krásny východ slnka. Tu je nejaký obchodík, asi so suvenírmi, ale ešte zavreté. Máme dve možnosti, ako chceme ísť hore. Buď modernou cestou, tá je ľahšia, alebo historickou. Ideme historickou samozrejme. Ako chodili kedysi. Celkom strmák. Taká raná rozsvička. Tu už máme nejaké prvé ruiny, čo vidíme. Aj tu naokolo nás. To by bolo parádne mať dron. A tam vzadu sú tie veľké ruiny. Si pôjdeme pozrieť po tomto výhľade. Šlapme ho. Tu je riadna história. Úzka cestička medzi skalami. Toto je prosím pekne Zimbabwe. Krajina, o ktorej sa nám ani nesnívalo, že niekedy navštívime. Ale o tom je cestovanie. Máme obrovské jazero vzadu. Toto sú tie ruiny na vrchole kopca. Čo to znamená, aké zviera? Netuším, vyzerá to ako morské prasa. No. A tu je babún, opica. Setkaj, setkaj. Nechod za nami, vykašli sa na nás. Nemáme žiadne jedlo. Sú naučení, asi ich tu ľudia krmia. Tam ďalší, Lenka, pozor. Kde? Babún. Poďme tu na kopček. Len nám daj pokoj. Prišli sme v miery. Tu máme výhľad na ďalšie ruiny. Okolo vidíme všade hradby. Takže to celé mesto muselo byť roztiahnuté po celom okolí. Keby sa nám tu zišiel nejaký sprievodca, alebo keby tu všade vidíme naučné tabule. A zatiaľ sme tu žiadnu nevideli. A jak tie hradby postavili okolo kameňov, na kameňoch. Máme tu celú rodinku. Aha, čo si našla peniaze? Našla som 100 zimbabských dolárov. 100 dolárov. Jakú to má hodnotu? 0,0, nič, skoro. Cent. No. Ani nie cent. Ani nie. 14 tisíc týchto dolárov je 1 dolár americký. O, toto vyzerá parádne. Obrovské. Obrovské. No to som nečakal, že tie ruiny budú až takéto. Wow. Si slnko svieti mi do očí. Obrovské. Ale tú veľkosť by ukázal dron. Veľká škoda. Je super, ako je to zakomponované do týchto obrovských kameňov. No.
Great Zimbabwe bolo mesto v stredoveku, v neskorej dobe železnej a domnievajú sa, že vtedy slúžilo aj ako hlavné mesto Zimbabwe. No a sídlil tu monarch, takže to bolo centrum politickej moci. Opúšťame teraz vrch kopca a ideme si pozrieť spodok ruín. No a Lenka, koľko ľudí žilo v tomto stredovekom meste? Ľudia hovoria, že tu kedysi žilo 18 000 obyvateľov a predstavte si, že rozloha tohto mesta je niečo cez 7 km štvorcových. Takže na 1 km štvorcovom žilo až 2,5 tisíca ľudí. To je riadna hustota. To áno. Tu kedysi museli byť všade trhy, množstvo ľudí sa tu pohybovalo, všade kone. Všetko je ako pekne zachované ešte. No a keď sledujete náš kanál troška dlhšie, tak viete, že my moc po ruinách nechodíme. Boli sme v Sýrii, v dedinke alebo mestečku, ktorá sa volala Busra. To bolo niečo nádherné. Dám túto do rohu to video, to si určite pozrite. Potom sme boli v Kambodži, v Angorvate. Tiež zážitok obrovský. No a Great Zimbabwe sú tretie ruiny, ktoré sme navštívili počas našej ročnej cesty. Len nech nám dajú pokoj. Prišli sme sa v miery. Slovenskí turisti došli v miery do Zimbabwe. Koľko ich je, ale 10 ich je tam. Aj tu je. Pravdu povediac, my nemáme moc v obľúbe opice. To sú také nevyspytateľné zvieratá. Ak sa pozerajú po nás všetci, iba oči trčia. Nejaký veľký. Zobrali sme si palice radšej. Prišli sme v miery. Ideme dole v kľude, babuni. Teraz kráčame do hlavnej časti historického mesta. No a na tomto kopci, čo sme boli pred chvíľkou, to bolo kedysi pôvodné sídlo panovníkov. Ale tí sa neskôr presunuli z toho kopca do tohto mesta. A iná legenda hovorí zase, že na kopci sa vykonávali rôzne rituály a všetci žili v meste. Takže nevieme na 100%, ktorá legenda je pravdivá. No a tu už máme ruiny, pozrite. Toto muselo byť kedysi plné života. A teraz sú z toho už len kamene a spomienky. Také zaujímavé stromy, palmy. Toto nie je palma, to čo je prosím ťa za strom? Netuším. To vyzerá, keby na vrchu rastlo aloe vera. Presne tak. No. Neviem, aký je to druh. Všade okolo nás ruiny. Ale musím povedať, že ten vrch bol lepšie zachovalý. A takto zo spodu, keď sa pozerám, to aj nie je vidieť, že sú tam nejaké ruiny. To len kamene, ale keď tam prídete, obrovské. Sme tu úplne sami. Keby niečo takéto v Európe, by to bolo stovky a stovky turistov. Ale my sme tu sami. Ďalšie hradby pred nami a tie už vyzerajú parádne. Vieš, koľko metrov mali kedysi? Tipni si. Do výšky? Áno. 15. 11 metrov. Že vraj to boli najvyššie hradby, ktoré sa tu nachádzali. Masívne. Vítaj v časti, ktorá sa volá Great Enclosure. Wow. No a čo si môžete všimnúť, tak je to takzvaná suchá stavba, že nie je žiaden cement medzi týmito
tehličkami, že sú to iba kamene poukladané na sebe. A kedysi to bol iba tento vnútorný múr a potom dodatočne na zvýšenú ochranu sa vybudoval vonkajší múr. Mhm. Len kamene na seba poukladané. Tu ešte máme aj zachovalú vežu. Veľmi rád by som videl nejaký nákres, ako to vyzeralo predtým. Určite na internete toho bude veľa. Si musíme pozrieť potom, keď prídeme odtiaľto. Ale že vraj to bolo veľmi moderné a boli tu obrovské balkóny, aby videli priamo na kopec a z kopca priamo sem. Mhm. Tie kamene, aké sú rovné. To všetko museli ručne obrábať. Neuveriteľná práca. V také hrúbe tiež táto hradba. No a ako vieme, že Great Zimbabwe bolo veľkým obchodným centrom v tom čase? Našli sa tu nejaké medenáky a poblízko sú aj bane zlata. Takže vieme, že tu obchodovalo so zlatom, so slonovinou a našli sa tu aj nejaké arabské koruny a taktiež aj čínsky porcelán. Takže vieme, že sem chodili obchodníci z celého sveta. Prekrásny výhľad na tú horu s týmito čudnými palmami. Veľmi pekné. Hneď vedľa ruín sa nachádza dedinka, ktorá sa volá Shona. A tá reprezentuje tradičný spôsob žitia v Zimbabwe. Tu máme domčeky tradičné. Si môžeme kúpiť nejaké suveníry. Všetko ručne robené. Taktiež tu môžete aj prenocovať, keby chcete spať v tomto chránenom parku UNESCO. Áno, to sme zabudli povedať. Toto patrí aj pod UNESCO. Z hliny vybudované. Tak toto vyzerá vo vnútri. Podľa mňa tu muselo žiť aj že 10 ľudí. Ako sa prechádzame po tejto dedinke, tak aj zistujeme, ako bežní ľudia žili, ako to vyzeralo u nich doma. A zistili sme, že v Afrike bolo bežné, že muž mal aj 5 manželiek. A to znamenalo, že mal nejaký sociálny status a taktiež aj moc. Takže polygamia tu bola úplne bežná. Na toto je tradičná kuchyňa. Tu vidíme, ako žena varí. Nejaké nádoby. Toto neviem, čo je. A toto vyzerá, ako keby tu kedysi chovali sliepky alebo niečo podobné. To bolo historické africké okienko. No ak sa vám toto video páčilo, budeme radi, keď kliknete na páči sa mi to. No a 60% z vás, čo nás pozerá, nás neodoberá. Tak určite kliknite na odber, pretože my ďalej pokračujeme s poznávaním Afriky. Tak vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute. Čaute.